Здравствуйте, где идете? Идите на вечеру? Там сзади что бежит? Посмотри, дивяк? Лишка? Что ты? Посмотримся на то. А, за вами, что это там? Я мусор посмотреть за себя. Где лишка, аси? За вами... Chlapci alebo dievčatá. No ide to ku mne. Jasné, je to líška. No vidíte? Kde išla? Počkaj. No. Má svoje záujmy. Áno, áno. S vami sa rozprávam. Dobre, ja už idem spať, už je na čase. No poď, poď, poď. Poď bližšie, poď. No poď sa porozprávať, poď. A ty? Počúvaš? Strihaš ušami? Počkaj, zaostrím ťa. Dobre. No poď bližšie, poď. Poď. No poď. Poď sa pozrieť bližšie, kto som, poď. No choďte sa pásť, ja už idem spať, však je veľa hodín. Počkaj, zaostríme. Dobre. No, no poď, poď, poď. Poď sem, na. No, poď. No, začína pršať. No. Pa, pa. Čauko.